Na vonnú dekoráciu budeme potrebovať sušené kvety, rôzne poklady lesa ako napríklad šišky, lotosový kvet, drievka, esenciálny olej a uzatvárateľnú nádobu. Všetky sušené prvky vysypeme do uzatvárateľnej nádoby, trochu premiešame a pridáme esenciálny olej. Nádobu uzatvoríme a necháme vôňu presiaknúť do prírodných elementov až 7 dní. Následne zmes ponecháme v uzatvárateľnej nádobe alebo voňavý obsah vysypeme na dekoračnú tácku. Možno ste si v pozadí vo videu všimli horiacu sviečku. Je to mnou ručne odlievaná sviečka, ktorú mám aktuálne na predaj. Nájdete jej na profile Muncan v 2 variantách.